Rýchlosť ako vedľajší produkt efektivity. Život ako skládačka skúseností cez identity. Učenie sa programov a vzorcov tejto reality. Chápanie tejto ry ako celku nie iba jednej stránky duality. Zomierame, aby sme žili. Zomierame, aby sme žili. Nakoniec je to na každom z nás, aby sme novej generácii hodnoty zanechali. Materiálne veci už nejedny generácie dávno postrácali. Dôvodom bolo, že hodnoty z predošlých generácií neprevzali. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Vyvarovať sa tomu, poslať novú generáciu bez vody na púť. Postrčiť ich ku hviezdám, rozžiariť oblohu. Nech žiaria tak silno, ako môžu. Tak silno, ako môžu. Púšťou, kde vedomie je vodou, treba im byť oporou, láskou a nehou. Vtedy budú nosiť vodu vždy so sebou. Vtedy budú nosiť vodu vždy so sebou. Budú sami sebou, svetlom v tme. Pre ostatných pred, ale aj za sebou. Budú viesť citom, láskou, odvahou a nehou. Citom, láskou, odvahou a nehou. Viesť cez prekážky bez ohľadu na veľkosť problémov. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Vyvarovať sa tomu, poslať novú generáciu bez vody na púť. Postrčiť ich ku hviezdám, rozžiariť oblohu. Nech žiaria tak silno, ako môžu. Tak silno, ako môžu. Pamätáš na momenty, ako si vyrastala bez tepla rodiny. Sekundy ti pripadali ako hodiny. No nevzdala si sa a šiel. Šla si cez skaly a rokliny, došla si na miesta, kde cítiš to teplo. Po tom, čo si vyšla z pličiny. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Žiť a na hodnoty nezabudnúť. Vyvarovať sa tomu, poslať novú generáciu bez vody na púť. Postrčiť ich ku hviezdám, rozžiariť oblohu. Nech žiaria tak si